Dobre. No čo s vami? Všetko ste už spočuli. Informácie ste dostali kvantum. Využijem ten priestor na to, že naozaj chcem vyjadriť to, že som rád, že som dostal rád pozvanie na túto konferenciu. A na jednej strane som bol veľmi nadšený, že wow, super, OK. Ale na druhej strane, že počkaj, idem do toho priestoru na tej akademickej pôde a ja budem rozprávať niečo, čo absolútne ja nevyužívam v praxi. To znamená, ja nevyužívam v praxi žiadne techniky, metódy, stratégie mentálneho tréningu, napriek tomu, že som mentálny coach. Čiže ja to vnímam tak, že ja som taký neortodoxný mentálny coach. Možno keď nie je to taký ten mainstream. Takže verím to, že kolegyňa, ktorá bola predo mňou, tak vás nejakým spôsobom rozprudila. A robili sme aj nejaké techniky, takže môžete sa úplne uvoľniť, nebudete so mnou absolútne nič robiť. A čo je zásadná informácia ešte je tá, že v podstate vy si nemusíte z tej mojej prednášky ani nič pamätať. To je ako, naozaj, toto je také radikálne. Možno by som začal tým svojim príbehom a potom vlastne postupím k tým veciam. To bolo najlepšie, že ja som sa ráno zobudil, že čo vlastne tým ľuďom ja budem hovoriť? Hej, že počkám na ten flow, že hádam, to pôjde nejakým spôsobom. Doteraz mi to neprišlo. Nie, ja pomerne veľa prezentujem. Dá sa povedať, že možno raz za týždeň mám určite nejakú prednášku a ja sa teda venujem hlavne kolektívnym športom ako bývalý futbalista. Možno začnem tým príbehom. Ja som skončil veľmi mladý, ako 22 ročný. 23 som mal. A hrával som teda, bol som v ligovom kádri AS Trenčín, vtedy to bola OZ Dukla Trenčín, čiže ja mám 37 rokov, čiže to je spätne, musím viete vyrátať, 15-16 rokov dozadu. A keď to tak spätne beriem, tak to bola taký ten prvý krok, ktorý ma viedol k tomu, že počkaj, kamarát, že ty potrebuješ na tej mentálnej stránke robiť, len už som to pochopil neskoro. A potom to tak bolo, že dobre, tak tie veci, ktoré možno ty si nezvládal, tak mohlo by dobre, keby si to dával tým svojim klientom. A nejakým spôsobom sa od toho veku vlastne ja som začal vzdelávať a priviedlo ma k tomu to, že vlastne moje psychické prežívanie, ja keď som skončil vlastnú kariéru kvôli posunutým platničkám a možno aj keď to teraz spätne veriem, tak naozaj to bolo takéto mentálne nastavenie, ktoré bolo nebolo proste dobré, hej. A moji rodičia takisto, že čo sa budeš obávať, ja mám staršieho brata, ten bol profesionálny športovec, takisto, že vidíš, že na tom Slovensku sa tým nedá zarobiť a ty si nie taký špičkový, aby si sa presadil niekde v zahraničí a tak aj, že no, dobre, OK. Chod do školy študovať, tak na jednej strane dobre, OK. Na druhej strane to samozrejme limitovalo mňa ako športovca v tom danom momente. A ja som sa tak aj domnieval, že bože, keď som aj sa pozeral možno, že ja som pomerne akože vysoký človek, hej, a vtedy som mal tak o 15 kg menej, jak teraz. Tak som sa tak pozeral do tej kabiny tých hráčov a to si pamätám ešte ako mladý 18-ročný chlapec, keď som tam prišiel, že ja nie som tak dobrý ako oni, hej, zdali sa mi všetci väčší, hej. Takže proste to bolo nejako to. Ja začal človek nejakým spôsobom hľadať si potom informácie. Jak som ja skončil vlastne tú kariéru ako mladý kvôli tomu zraneniu, tak bolo to také, že bude som to čierne alebo bielo. Čiže buď budeš hrať ten futbal na vrchovej úrovni, alebo sa na to úplne vyprdneš. Hej? Čiže bola tá druhá alternatíva, že keď som to nemohol na tej vrchovej úrovni, tak som sa na to vyprdol. A spätne to nevnímam ako nejaký problém, proste bola to nejakým spôsobom tá moja cesta. A tá ma vlastne priviedla k tomu mentálnemu coachingu, psychológii a tak ďalej. A v rámci toho kontinuálneho štúdia nejakým spôsobom som sa dostal k jednej knihe. A tú knihu som si ja prečítal, samozrejme, že to je úplný opak, čo vlastne všade hovoria. Hej, všade mi hovoria, že kde sa mám, keď sa chcem niekde dostať, tak musím preto niečo robiť, musím mať nejaké metódy, techniky, stratégie. A tento človek hovorí mi presný opak. Ja by som pustil také krátke video a to je presne o tej knihe, respektíve. Ten človek, ten príbeh bol taký, že ten človek, ktorý napísal tú knihu, ja som sa mu ozval, Američan. Vôbec som nečakal, že sa mi ozval, on sa mi ozval nejaké 2-3 dní a mal som s ním Skype, v podstate hovora, on sa stal môjim koučom a bol mega dráhy, tak bolo iba zo pár koučingov s ním. Ale neľutujem vôbec tú investíciu a nejakým spôsobom som sa dostal vlastne do takej komunity ľudí, ktorí využívajú určité porozumenie. A to porozumenie, ono v angličtine je to, že inside out. Keby som to mal vlastne v slovenčine preložiť, tak je to zvonka znútra von. A to je to, že väčšina tých psychologických prístupov sa pozerá presne tým opačným smerom. Že skrátka, keď dáme tomu príde klient ku mne, tak keby som k tomu som sa vlastne dostal pred nejakými 3 rokmi, k tomu porozumeniu a keby prišiel klient, dáme tomu pred tými 3 rokmi, tak riešim s ním nejaké, OK, dobre, mám takéto prežívanie, dáme tomu, mám stres pred zápasom, OK, dobre, tak sa budeme o tom baviť, čo ten stres vyvoláva, ja sa snažím to nejakým spôsobom tie stresujúce faktory u neho znížiť alebo potlačiť minimálne, hej. Čiže riešilo sa väčšinou psychologický prístup, rieši symptómy.
Okay. Čo je veľmi dôležité aj teraz, keď ma počúvate, ja viem, že to je náročné, ale skúste ten váš intelekt nejakým spôsobom teraz vypnúť. Lebo každý máme nejaké vzorce myslenia, správania, je nejaká hierarchia, máme nejaké vzdelanie a nás sa tak hovorí, počkaj, toto sa mi páči, toto sa mi nepáči, toto môžem použiť, toto nepoužijem a tak ďalej. Čiže nejaký ten self-talk tam nejakým spôsobom stále je. Ja mám teraz vnútorný self-talk, že páči sa im to, nepáči sa im to, bože, aké debiliny trepe, že a tak ďalej. Čiže pustím to video, aby som si trošku oddychol od tých hovadín. V podstate tá prezentácia moja nie je postavená na tom videu, len to video vlastne hovorí o tom, a keď sa to chalánom podarí, tak budem rád, hovorí o tom, že vlastne najlepšia vec, keď my sa chceme dostať, už bolo viackrát spomínaný ten stav flow, je to, že nič nerobíme. A väčšina z vás sú tu aj takisto bývalí profesionálni športovci a možno ja sa vás pýtam takú otázku, že keď sa vám najlepšie hralo, rozmýšľali ste nad niečím? Alebo to proste len plynulo? Hej? Čiže málo ktorý športovec mi povie, že za môjim špičkovým výkonom sa schovávalo to, že som si robil takúto techniku, že som robil takéto relaxačné cvičenie, že som si vizualizoval pozitívny výkon. A ono častokrát sa stávalo to, keď sa vrátim trošku spätne, možno pred tými 3 rokmi, ja takisto som využíval rôzne extrémne stratégie, techniky. Hej? A stávalo sa mi to, že niekedy som dal tomu klientovi nejakú, dáme tomu tú pozitívnu vizualizáciu, on si to, nejaký ten proces, skúšal to nejakým spôsobom a potom prišiel do kancelárie, dáme tomu za 2 týždne a podal. Let's imagine it's before the championship game. Dobre, tak pozerajte. You can hear the fans. Okay, you can feel the moment. And you certainly want to give your best performance. You want to find the zone. But how? Do you get revved up? Do you have a ritual? Do you recite positive mantras? What should you do? What if I told you the answer was nothing? Let me give you a little backstory here. In fact, let's go way, way back. When you were a child, you played in a completely free state of mind. Even though everything was new to you, you were able to intuit the game's flow. External circumstances just didn't matter. As you grew older, coaches, teachers, and your loving parents started giving you tools and techniques to force every ounce of ability out of you. Sometimes these external tools worked, sometimes they didn't, and your inner awareness was lost. So how do we revisit that childhood state where the zone appeared naturally? We uncover a fundamental element called still power. When you're caught in a low level of well-being, you should do nothing. In fact, the more you try to will yourself to do something, the further from the zone you'll find yourself. This goes against everything we've been taught. Every notion of coach speak. We all know how to rev ourselves up, but if you could stop stepping on the gas when your tires are in mud, you'd be performing in a very different psychological dimension from others. Still power allows individuals to access their own inner wisdom. When you are clear, resolute, or still, you are truly powerful. Som zabudol povedať, že tá prezentácia je v angličtine, ale predpokladám, že viacerí ste to zvládali v pohode. Čiže je to presný opak, čo my sme nejakým spôsobom učení od, dáme tomu nejakým spôsobom podmienovaní od prostredia, možno od koučov, od psychologov, mentálnych koučov a tak ďalej. A to bolo presne to, že ja keď som si čítal tú knihu, tak mňa tam zaujalo vlastne to, že to bolo nejakým spôsobom iné, ale zároveň som vedel, že ty vole, veď to je pravda. Veď každý jeden človek, ktorý má špičkový výkon, tak jednoducho on sa nezamýšľa nad tým, čo mám robiť, ako sa do toho výkonu dostávať. Jednoducho sa to len deje. Ako malé dieťa, hej, ktoré sa hrá. Ktoré sa nezamýšľa nad tým, že čo si o mne myslia tí druhí ľudia. Nie je fokusované na výsledok, nie je fokusované na ten výkon. Jednoducho ten prítomný okamih si nejakým spôsobom užíva. Prirodzeným spôsobom je vtiahnuté do prítomnosti. Ale nie je tak, že niečo preto bude robiť, dáme tomu dýchové cvičenie alebo spomínaná meditácia. Zase tie externé stratégie, oni sú výborná vec. Ale tie neriešia tú príčinu tých vecí, tú podstatu. Hej? Takisto aj ja robím rôzne relaxačné cvičenia aj sám na sebe a s klientami to málokedy aplikujem, ale nevyužívam tie externé techniky na to, aby som sa buď dostal do stavu optimálnej výkonnosti, alebo
čo často ľudia robia, je to, že keď majú zlé psychické prežívanie, čiže jednoducho povedané, keď majú na hovno náladu, okay, tak vtedy, ježiš, táto technika, začnem to robiť, potom budem relaxovať, meditovať. Hej, čiže využívajú vlastne tie externé techniky ako intervencia voči tomu negatívnemu pocitu. A to bolo presne to, čo som ja robil od tých čias 22 rokov až do 33 rokov. Kedy som nejakým spôsobom sa snažil, že vlastne existuje nejaké miesto, kde je lepšie ako teraz a ja sa tam musím dostať pomocou rôznych externých vecí. Hej, čiže človek začal študovať NLP, rôzne techniky, dokonca hypnózu. A nejakým spôsobom som stále sa snažil, že existuje niečo, čo mi konečne už zaručí ten pozitívny pocit, o ktorom všetci hovoria. Ja nejako si to neprichádzalo z dlhodobého hľadiska. To znamená, človek začne robiť nejakú stratégiu, techniku. A to je to, že ja som si myslel, že čím komplikovanejšie to bude, tak tým to bude pre mňa lepšie a tým viacej ohúrim tých ľudí. Lenže teraz sa mi praxou potvrdzuje to, že čím jednoduchšie ja s tými ľuďmi rozprávam, čím jednoduchšie veci im dávam, tak tým väčší efekt to má. To máte ako dieťa. Ja mám dve teda malé céry. A obidve sú pre mňa najlepším učiteľom z týchto vecí. Keď budete pozerať svoje deti, alebo akékoľvek deti, tak zistíte, že proste oni sa nenútene nejakým spôsobom naozaj, ako som spomínal, fianty do toho prítomného okamihu a nerobia nejaké veci preto, aby v tom prítomnom okamihu urobili. Bogi, hej? Lebo to je niečo, čo je prirodzené. To je nám dané. Okay? Keď nestojí v ceste naše osobné myslenie v danom momente. Hej? Keď ja nemám tu nejaký koncept, keď ja nemám to, že ako by to malo vyzerať, čo si o mne myslia druhí ľudia, čo mám povedať a tak ďalej, tak zrazu mám pocit, ako keby to bola jedna energia. Hej? Čiže nevnímam vás ako separé osoby, ale vnímam to ako niečo, čo je o mnoho väčšie. A to je to, čo mi popisujú športovci, a oni to nepopisujú takto, oni to jednoduchšie povedia niektorí. A to je to, že dneska sa mi super hralo, že vôbec som nevnímal nič perfektné. Hej? A zase nepramenilo to z toho, že by niečo robil preto, aby sa tam dostal. Jednoducho to je prirodzené. Čo sa napríklad často stretám v praxi, je to, že veľa klientov ma kontaktuje preto, lebo už nejakým spôsobom už mali nejakú prácu s mentálnym koučom alebo psychologom a ako keby mi to prišlo, že sú vyhorení z toho, lebo to je tá celoživotné naháňanie sa za niečím, čo nie je reálne. Hej, dá mi tú stratégiu a keď ja budem toto už robiť, to je perfektné toto a tieto postupy a tieto rutiny, tak to mi zaručí ten pocit alebo niečo. Hej? Čiže ľudia sa vlastne ženú za niečím, čo majú celý čas v sebe v podstate. Okay? Veľakrát to tu zaznelo aj v rámci tých dvoch dní, že máme všetko potrebné v sebe. A ono neznamená, že v sebe ako vo fyzickom tele. To je to, čo ja vlastne hovorím klientom, že v angličtine taký pekný terminátor, aby som to preložil do slovenčiny, look within, čiže pozrite sa do seba. Ale neznamená to, že do seba ako do fyzického tela. Ale odkiaľ pramení vaše prežívanie života? Že väčšina ľudí sa domnieva, že vlastne naše pocity pochádzajú z externých vecí. To znamená, keď sme v športe, tak keď je výhra, tak mám pozitívny pocit. Keď je prehra, tak mám negatívny pocit. Okay? Napríklad u malých detí to je tak, do nejakého veku 8-9 rokov, keď ešte tam nie je rozvinutá naplno tá koncepčná myseľ, to analytické myslenie, tak to dieťa, dáme tomu, prehrá ten zápas, ono je z toho smutné a za 10 minút sa smeje úplne v pohode. A teraz netvrdím, že keď sme v profi športe, ja väčšinou pracujem teraz s profesionálnymi športovcami a hlavne teraz s futbalistami, pracujem aj s celým tímom Slovana Bratislava, dajme tomu, tak veľa z tých chalanov sú skúsení hráči, už majú nejakú kariéru za sebou, aj zahraniční väčšinou hráči. A oni mali vždycky týme nejakého psychologa. Ten im dal nejaké stratégie. Čiže častokrát sú voči tomu rezistentní. A vždycky, keď ja začnem pracovať s niekým novým, tak sa pýtam, že pracoval si s niekým, čo si od toho očakával a tak ďalej. Čiže klasický ten diagnostický rozhovor. Ja to nepovažujem za diagnostický rozhovor. Považujem to za niečo, že proste, OK, idem si toho klienta očakávať, aké má očakávania z toho. Som schopný mu to splniť alebo nie. Čiže častokrát toto sú vlastne ich vyjadrenia. Nepotrebujem ďalšieho motivačného speakera, ktorý sa ma snaží motivovať pomocou jeho presvedčení a osobných myšlienok. Čiže my sa snažíme, že existuje niečo, čomu ja verím teda, moje osobné presvedčenie, a že keď to aplikujem na ten tým, tak proste tak každý deň z toho týmu by to mal proste akceptovať. Je? Tým pádom ho vlastne limitujeme v jeho vlastnej intuícii. Okay? Nepotrebujem ďalšieho kouča osobnostného rozvoja, ktorý používa rôzne externé techniky. Pretože častokrát tí chalani tie techniky využívajú, alebo celkovo tí športovci, ako som spomínal, že sa chcú dostávať z toho negatívneho pocitu do toho dobrého, lebo majú ten pocit, že keď to budú robiť, tak tam sa dostanú. A posledné, čo vlastne je tam také, nepotrebujem ďalšieho psychologa zameraného na zvyšovanie mojej výkonnosti na základe používania tých externých vstupov. Skrátka, čo sa mi v praxi
stávalo je to, že keď ja som dával nejakú externú stratégiu, tak ten klient urobil a zase prišiel, mal dobrý pocit z toho, za dva týždne prišiel celé zle, nedalo sa mi do toho dostať, tak sme hľadali zase niečo iné. Hej? Čiže zase nejaké hľadanie tej optimálnej techniky, ktorá mu už konečne zaručí ten pocit. No a v podstate, jak som spomínal, aj to videokrátke bolo o tej knihe a tú knihu, jak som prečítal, tak s tým koučom ja som nejaké obdobie robil, ma potom pozval na takú konferenciu do Londýna. A v podstate tá konferencia zmenila totálne môj pohľad, nielen na coaching, ale celkovo na život. A čo bolo na tom najlepšie? Ja som prestal hľadať. Veľa ľudí hľadá, aj preto aj veľa ľudí chodí na konferencie, alebo hľadá, že to už by mohlo byť niečo, čo mi bude vyhovovať. Prestaňte hľadať. Ja niekedy robím také, že pregnantné pauzy sa to volá. Aby ten človek si uvedomil, že... Čiže ten môj coaching, on je založený na určitom porozumení, na insighte, na vhľade. Dneska aj spomínal Tomáš dneska. Aha, momente. Aha, fakt to tak je. To máte ako malé dieťa, ktoré jednu minútu sa úplne hrá, užíva si ten proces, za ďalšie dve minúty sa moja dcera hodí o zem, hej, začne revať, húčať, nechám mu tak a za ďalšie dve minúty sa smeje. Bez toho, aby čokoľvek robila, aby sa z toho spodného stavu dostávala do toho vrchného. A zaujímavé je to, že toto... Je to pravda, že? Hej. A zaujímavé je to, že toto všetko potrebné my máme stále v sebe. Len ono je to potlačené určitým osobným myslením. Osobným myslením, ktoré nám hovorí, kamarát, rob s tým niečo, ty sa cítiš zle, ty by si sa nemal cítiť zle, ty by si sa mal cítiť dobre, ty by si mal byť nadšený, motivovaný a tak ďalej. Hej, čiže za mnou často prichádzajú športovci s tým, že sú frustrovaní možno nejaká tá zlá emócia, je tam čo úplne prirodzené. Ja nehovorím tak, že pozitívne, negatívne emócie, ja to skôr dávam do tej roviny, že to je prirodzená ľudská emócia, už viackrát to tu zaznelo. Čo je úplne normálne. Čím skôr ja tú emóciu akceptujem, hej, ja radím hovoril, tak tým je to proste lepšie pre mňa a pre tú výkonnosť. Čiže nejakým spôsobom, keď to dáme do kontextu stresu, tak človek príde za mňou, že ja mám stres zo zápasu, to ma limituje vo výkone. A nie je to o tom, že ja sa mu snažím potláčať ten stres alebo reframovať a dávať mu rôzne techniky na potláčanie stresu. Pre mňa je dôležité baviť sa o príčine našich pocitov. Čiže zase opakujem, že my sa domnievame, že naše pocity pochádzajú z externých vecí. Okay? Čiže keď ja budem, dajme tomu, podpíšem dobrý kontrakt, teraz som si inak pred tou prednáškou vymenal správy s jedným českým hokejistom, respektívne Slovák, ale hral v Čechách. A presne to bolo také, že neváža si ma tu a hrám tu perfektne, som najproduktívnejší hráč a chcel mi dole s platom. Hej, čiže... A fungovala by tam nejaká externá stratégia v danom momente? Asi ťažko. Hej? Keby fungovala, tak po nej siahne. To je to, že my sa stále nejakým spôsobom pohybujeme medzi mysľou, ktorá je čistá, jasná, a medzi mysľou, ktorá je plná myšlienok. Hej? Len to, že keď je plná myšlienok, tak mám negatívny pocit. To je pri každého jedného z nás tak. A tedy vstupuje to, že my začneme intervencie robiť a snažiť sa z toho negatívneho pocitu dostať do toho pozitívneho, lebo tam by sme mali byť. Lenže čím menej sa ja v svojom živote snažím toto robiť, tak paradoxne tým viacej som v tej vrchnej časti tej emócie. Tým paradoxne som nadšený, paradoxne som istý, sebavedomý a tak ďalej. Už viackrát aj v rámci týchto dvoch dní bolo spomínaná otázka seba dôvery alebo sebavedomia. Ja som presvedčený o tom, že u každého jedného z vás, ako tu sedíte, keď máte čistú myseľ, keď nie je zahátaná tým osobným myslením, tak ste prirodzeným spôsobom sebavedomí, istý, nadšený. Len problémom je to, že do toho vstupuje to osobné myslenie, ktoré hovorí častokrát opak. Okay? Čiže mojou úlohou ako kouča, zásadne sa rozprávam na úrovni dvoch otázok. Odkiaľ pochádzajú tvoje pocity a kto vlastne si? Okay? To je ako keby napríklad prišiel za mňou Bill Gates a má amnéziu, tak nedávam mu stratégie na to, akým spôsobom začať dobrý biznis, nedám mu 10 krokov na to, ako byť úspešný alebo sebavedomý, ako rozvíjať ten svoj biznis, aby bol miliardár. Snažil by som sa ho zobudiť v tom, kto je. A to je presne to, čo sa snažím s tými klientami, zobudzať ich, pretože my tie všetky veci, my si ich pamätáme, len oni sú nejakým spôsobom potláčané tým osobným myslením, ktoré je nejakým spôsobom podmienované z toho nedorozumenia, že naše pocity pochádzajú z vonkajších vecí. Že keby to tak bolo, že naše pocity súvisia s vonkajšími vecami, tak všetci úspešní, bohatí ľudia by boli nadšení, nie? Je to tak? Nie je to tak, samozrejme. Stretávam sa s hráčmi, dáme tomu, mal som možnosť robiť aj s hráčom NHL, ktorý je ťažko závodov finančne, a sedeli sme tak cez leto a mi hovorí, že ja sa bojím, že raz o tie peniaze prídem. Hej, dáme tomu rádovo 70-80, neviem, možno 100 miliónov eur. Tak človek tam sedí a hovorí si, že ty vole, to není o tých peniazoch. Čiže je to o tom, ako ten človek uvažuje nad tými peniazmi. Čiže v rámci toho coachingu ja sa nesnažím meniť myslenie toho človeka.
Okay? Ja mu poukazujem na to, odkiaľ pochádzajú jeho pocity a ten človek je schopný, keď to vidí na tej hlbšej úrovni. Preto som vám hovoril, že neanalýzujte to, čo vám hovorím. Nepamätajte si vôbec tie veci. Lebo ako náhle my ten intelekt vypneme, tak vtedy je schopné prísť niečo nové, čo mi zmení ten pohľad na tie veci. Čiže to je ten hľad, to je ten insight. Okay? Čiže ako náhle my máme, dáme tomu zlý pocit a chceme sa z toho zlého pocitu dostať tým, že budem nad tým rozmýšľať, tak vlastne čo sa deje? Mám zlý pocit, mám hlavu plnú myšlienok a ja robím to, že a začnem nad tým uvažovať, rozmýšľam a tak ďalej, analyzujem. Okay? Tým pádom si predlžujem sám interval toho zlého pocitu. Lenže to šťastie, tá láska, to nadšenie je tu. A to je skryté, keď mám čistú jasnú myseľ. Neznamená, že keď ja mám negatívny pocit, že je to niečo, čo mi hovorí. To je presne to, že my si vyhodnotíme ten signál, že ja s tým musím niečo robiť, pretože to je niečo zlé. Ktorý z vás, čo tu sedíte, išli do nejakého výkonu a cítili sa nič moc. Dáme tomu strese, neistý a tak ďalej. A nakoniec ten výkon bol špičkový. Kto z vás? Drvila väčšina ľudí. Hej? Čiže teraz sa za tým zamyslite. Robíme všetko preto v športovej psychológii, aby bol človek sebavedomý, nadšený, istý, neviem aký. V zásade preto, aby sme mu pomohli, aby mal výbornú výkonnosť. Lenže výkonnosť a naše pocity nejako nesúvisia. Súvisia, pokiaľ človek má nedorozumenie. Pokiaľ si myslí, že keď ja som v strese, nie som schopný podať dobrý výkon, tak ho nepodám. Mám XY prípadov z praxe aj v tomto roku, keď prišiel klient a povedal mi, vieš čo, ja som sa cítil pred zápasom úplne na sračky, že celé zlé. Videl si ten výkon? Videl si tie body, tie góly a tak ďalej? Čiže moja emócia, on si uvedomil na tej hlbšej úrovni, že mne to nedáva zmysel, aby som robil niečo s môjim pocitom. To je presne to isté, ako keď sa mení počasie. A zase veľa vecí, ktoré si tu aj tí prednášajúci predošli hovorili, tak proste mi spadá do tých vecí, lebo je to proste dané, je to pravda. Že ak sa mení počasie, máme tendenciu, ako keby ja som chcel meniť počasie. Chcem, aby bola dneska v Olomouci krásne, aby svietilo slnko. Hej? A bude pršať. A ja budem z toho depresívny. Ja neviem, Ježiš Mária, preboha. Hej? A to je presne to isté, čo my robíme so svojimi pocitmi. My si v zásade pocity nevyberáme. Predstavte si, že pocit je produktom myšlienky. Ale myšlienku nie vo význame niečo, čo už mám v hlave, osobné myslenie. Predstavte si to ako energiu, ktorá sa mení. Prečo je to tak? No je to tak preto, lebo niekedy sa pozeráte na jednu situáciu ako na problém a v zápätí neviete si spomenúť, čo vás to trápilo. Keby som vás spätne vrátil možno do vašeho prežívania, nejakých pocitov, skúste si možno nejakým spôsobom rozpamätať sa, že pred mesiacom vás niečo trápilo. Teraz si neviete na to spomenúť. Pred týždňom. Včera ste možno niečo riešili a teraz, že keď som bol blbý, že som sa tým zapodieval. Pretože to je to, že my žijeme život myšlienky, ale tá myšlienka sa vždycky javí ako realita. A prečo to viem? Viem. Zase nemusíte mi veriť. Bo tie veci, ktoré ja tu hovorím, vôbec nemusíte veriť. 3 minúty, OK. Ja väčšinou mám také, že hodinové. Nemusíte mi vôbec absolútne veriť, len to je to, že prečo viem o tých veciach, alebo prečo, lebo teraz neviem, že som osvietený a nejako som to videl na hlbšej úrovni, ale skrátka som mal určitý insight, ktorý mi naozaj, že vlastne všetky naše pocity, ktoré máme, sú produktom myšlienky. To znamená, žiadna externá okolnosť vo mne nedokáže vyvolať ten pocit. Pretože keby to tak bolo, tak neexistuje externá okolnosť, ktorá dokáže vyvolať všeobecne taký istý pocit. To znamená, niekto ide do zápasu, je nadšený, niekto ide v strese, niekomu je to úplne jedno. A samozrejme aj to prežívanie toho jedinca, jednotlivca, sa mení na základe toho, ako sa mení tá myšlienka. Pretože kde ide myšlienka, tam ide ten pocit. Keď ja mám príliš veľa myšlienok, mám zlé pocity. Keď mám čistú myseľ, som úplne v pohode. Idem prednášať, koľko vás tu je, nejakých 150 možno? 180, super. Idem na prednášku a teda, že mám pocit stresu, čo tým ľuďom budem hovoriť. Jasne, počkaj, musím sa relaxovať, musím sa vycentrovať, musím toto, hej. Nerobím to, na čo? Ja jednoducho idem na tú prednášku, idem podať čo najlepší výkon a buď to dopadne, alebo to nedopadne. Ostatné nemám pod kontrolou. To máte ako športovec. Ako náhle my si myslí, že nejaká emócia rozhoduje o jeho pocitoch, tak sa pozerá zlým smerom. O jeho výkonnosti, tak sa pozerá zlým smerom. Žiaden pocit nerozhoduje o tvojej výkonnosti. A najlepšie je na tom to, že tie pocity, oni sa menia takto. Idem ráno na tréning, nechce sa mi ísť. Bože, mne sa tak nechce ísť na ten tréning. Začnem trénovať, ani neviem, že sa mi nechcelo. A potom to je zaujímavé, že vlastne to, čo bolo pravdou ráno, nie je pravdou za hodinu. To, čo som si myslel včera, nie je pravda dneska. To, čo ma trápilo pred týždňom, tak teraz, že to je úplná blbosť. My žijeme život myšlienky, ktorá sa vždycky javí ako realita.
Hej, nikto, kto príde do mojej kancelárie, mi nepovie, ešte ja sa cítim zle, lebo ja prežívam život myšlienky a tá myšlienka sa vždycky mení. To znamená, že teraz síce mám zlý pocit, ale za 5 minút ja môžem byť totálne nadšený. Keď sa budete pozerať týmto smerom, tak zistíte, že aké to je sranda, že ak sa nám tie pocity menia. A my ich pripisujeme vonkajším okolnostiam. Že á, preto sa mi ten pocit zmenil, lebo som si zabukoval dovolenku. Preto mám nadšenie, lebo začalo svietiť slnko. Hej? Preto som v depresii, lebo prší. Okay? My sme nejakým spôsobom stále podmienovaní. Pustíte si televíziu, noviny a vidíte proste totálny opak. Totálny opak, ako my fungujeme. My fungujeme na princípe, a to som dnes povedal, inside out, to znamená znútra von. To, ako my vnímame vonkajší svet, nie je závislé od vonkajšieho sveta. To, ako my vnímame vonkajší svet, je závislé od nás, od tej myšlienky. No od nás. Tá myšlienka, znamená, ako keby prechádza, my si tie pocity nevyberáme. Keby som si ja vybral pocity, tak som nadšený, sebavedomý, plný energie, stále. Lenže najlepšie na tom je to, že čím menej sa snažím všetky tieto atribúty mať, tak tým viacej som v pohode. Tým viacej som nadšený, tým viacej som sebavedomý. A nepovažujem problém to, že keď sa cítim, dajme tomu, strese, že je to niečo, s čím ja musím robiť. Ty si včera, Michal, spomínal jednu vec, a neviem, či to bolo to isté, taký TED Talk to bol, že? A vyjadrovala sa jedna psychologička na dopad stresu na naše zdravie. A tam sa vyprofilovali tri skupiny. Ona 10 rokov, vlastne to bol výskum, myslím, že na 13 000 ľudí. A ona začala ten talk a hovorí, že my bad, že moja chyba, prepáčte, moja chyba, ja som sa 10 rokov pozeral zlým smerom. Tam tie tri skupiny boli vyprofilované. Prvá skupina bola ľudia, ktorí zažívali vysoký stres, ale malo to dopad na ich zdravie. Druhá skupina boli ľudia, ktorí zažívali, dáme tomu, nízky stres, vyhýbali sa stresu, lebo tam stres pramení z vonkajších vecí. Ty nemôžeš robiť toto, lebo to je stresujúce. Hej. Ty nechod do kariéry v profi športovca, ty nechod tam, lebo to je stres tamto. Hej. A tretia kategória, to bolo veľmi podstatné, boli ľudia, ktorí mali vysokú mieru stresu a mali v pohode zdravie. Prečo? Pretože tí ľudia si nepripúšťali, že ten stres má dopad na ich zdravie. Hej. Čiže ja keď si nepripúšťam to, že som v strese, kto z vás času na čas zažíva stres alebo úzkosť? Tí, ktorí nezdvihli ruku, klamu. Je to prirodzená ľudská emócia. Prečo mám hovoriť niekomu, a to je v rámci profi športu, no to je zlé, keď si nie je sebavedomý. To je ako tréneri, také klišé, hej. A to je náš tréner. Buchol do toho, ideme do toho sebavedomo. A ja, že ty, ja som není bol ako sebavedomý. Hej? Čiže mal som pocit, že asi tí ostatní sú sebavedomí a ja nie. Hej? Čiže asi je niečo zlé a tým pádom sa to prejavovalo na výkonoch. Tým pádom je to tak, že keď tento koncept my máme v hlave, tak je to náhodné. Potom tá výkonnosť je taká, že potom zažiarím a potom úplne klesnem. A potom, že á, to je problém v hlave. Nie, to je problém v porozumení. Čiže nie je zase aj téma toho, nie je dôležité robenie, ale porozumenie. To znamená, keď mám porozumenie, odkiaľ premenia moje pocity, tak ja mám slobodu si zažívať hociaký pocit a nepovažujem ho za niečo, že oh, bože, toto, a tento užite, vy to určite nezažívate, iba ja to zažívam, hej? Nie, je to prirodzené, je to normálne. Čím viacej vy ste vtiahnutí, a to bolo tiež povedané, do toku života, do toho flowu života, tak tým viacej ste produktívni, efektívni, nadšení, sebavedomí. Je tu veľa trénerov. Keď viete, odkiaľ pochádzajú vaše pocity a nepripisujete to svojim zverencom a vonkajším okolnostiam, dáme tomu prehre, tak ste schopní sa z toho absolútne skôr nejakým spôsobom zobudiť. Čiže zase my sa celý život pohybujeme medzi hlavou, ktorá je čistá jasná, a hlavou, ktorá je zahatená s myšlienkami. Keď viem, odkiaľ pochádzajú moje pocity, toto je dočasné. No bohužiaľ aj toto. Hej? Ale paradoxné vyústením je toho, keď viem, aké je to porozumenie tých vecí, tak častejšie som tu. Dobre. OK. No, výborný. Viac sa dozviete na workshope.